Bojíš sa otočiť stránku v knihe a teda začať novú kapitolu života a niečo zmeniť iba preto, lebo si neuvedomuješ, že si autorom tej knihy, teda tvojho vlastného života. Keby zmeníš pozeranie sa na život, na to, že si jeho spoluautorom, tak veci v tvojom živote začnú vychádzať. Pretože prečo by si hádzal kolená pod nohy? Prečo by si ničil priebeh tvojho života? Prečo by si škodil a okrádal samého seba, keby si autorom života? Ale keďže má niektorý človek v sebe nastavenie, že život je zlý, život je zlá náhoda okolností, život sa s ním nebude babrať, život je predurčený a napísaný, tak presne tak sa bude správať kvantové pole a realita, pretože sa nestavia ten človek do roli tvorcu, autora, ale do roli obete a pozorovateľa.